Najväčšie vízie na rok 2013. Pane premiére, ale když jsme mluvili o nezaměstnanosti, tak vy jste změnili od začátku letošního roku podmínky pro uzavírání dohod o vykonávání práce a pracovních činností. Například analytik Institutu ekonomických a společenských analýz v Bratislavě Radovan Durana v prosincovém vydání měsíčníku CI Time napsala, teď cituji, nová vláda zvýšila cenu zaměstnávání, náklady podnikání, zkomplikovala tvorbu pracovních míst a mnoho zaměstnanců vytlačila na černý trh. Záplavu nepříjemných překvapení zabalila do dárkového balení s logem fiskální konsolidace. Konec citátu. Nemyslíte, že ty kroky, které vaše vláda učinila, tak povedou naopak k růstu nezaměstnanosti nebo dokonce, co je horší, k tomu, že se rozroste černý pracovní trh na Slovensku? Viete, nebudem komentovať pána, ktorého ste teraz citovali, pretože je to jednoznačne protivládny politik, človek, ktorý sa vždy vyjadruje len proti vláde, ale poďme reálne... to môže byť inspiratívny. Poďme reálne k tomu, čo ste otvorili. Černý trh. My sme neurobili nič, iba sme zmenili zákonník práce na tú podobu, v ktorej zákonník práce bol počas našej prvej vlády. A nezamestnanosť stúpala aj v čase, keď zákonník práce bol zmenený vládou Ivety Radičovej. Čiže to, ako sú ľudia chránení v práci, pracovnoprávne, nemá žiadny vplyv na to, aká je zamestnanosť alebo aká je nezamestnanosť. Naviac uvedome si, že to je často to posledné, čo tí ľudia majú. Že majú nejaké práva v práci. Tak chráňme tieto práva, to je môj pohľad sociálno-demokratický, ja už v tomto duchu iný naozaj nebudem. Čiže to je môj pohľad. To sú hodnoty, na ktorých je postavená moja vláda, moje vládnutie. A tieto hodnoty a tieto vízie získali veľkú podporu aj voličov na Slovensku v predchádzajúcich voľbách.